Nech aj Real Madrid vyhrá Ligu majstrov, v lete ho čaká najdôležitejší prestupák posledných rokov, pretože kruh sa definitívne uzavrie a čaká nás dlho očakávaný finish rebuildu, ktorý sa tak pomaličky niekde v zákulisí dial, pomaličky prichádzali tí hráči, ktorí vystriedávali tú mega úspešnú generáciu, ale toto leto sa to definitívne uzavrie. Definitívne sa uzavrie posilnenie defenzívy, nájde sa konečne náhrada za Krosa a Luku Modriča a taktiež tu máme definitívne uzavretie kauzy Vinicius, čiže nie, Erling Haaland asi nepríde a nestane sa hráčom Realu Madrid. Možno aj na škodu. Napíšte mi do komentára, či si myslíte, že predĺženie kontraktu Vinicia je správna vec, alebo by ste radšej išli po útočníkovi a Mbappého hodili na ľavé krídlo. Ale toto je obrovská prestavba Realu Madrid, ktorá sa ide aktuálne diať a už vieme, že jej súčasťou bude s najväčšou pravdepodobnosťou aj Vinicius, ktorý sa v poslednom období dosť rozprával na tému kontraktu, hovoril tam aj o vzťahu so Xabim Alonsom, že to nebolo úplne ideálne, ale keďže Xabi Alonso skončil, tak Vinicius s najväčšou pravdepodobnosťou podľa vlastných slov predĺží a dostane nový kontrakt v Reále Madrid. Keď som už hovoril o Haalandovi, ako viem, že mokrý sen každého fanúšika Realu Madrid, možno aj futbalu, je táto ofenzívna trojica, ale buďme takí trošku realisti a asi sa zhodneme, že to bude postavené hlavne teda na dvojici Vinicius a Mbappé. Ale práve Viniciom by som chcel začať, pretože toto je tá ústredná postava, ktorá bude formovať to završenie toho rebuildu. Lebo ak by Vinicius odišiel, ten rebuild by sa nedokončil a Real Madrid by musel hľadať náhrady za Viniciusa, musel by riešiť, čo urobia s Mbappém, či ho dajú na krídlo, či ho dajú do útoku, ale keďže vieme, ako Real Madrid funguje a keďže vieme, že Vinicius podpíše nový kontrakt, tak všetko sa bude točiť práve okolo toho, že Vinicius bude na ľavom krídle a na hrote útoku bude Kylian Mbappé a tak sa môžeme baviť o tých ďalších postoch, ktoré sú pre Real Madrid potrebné. Inak čo sa týka Viniciusa, tak by som povedal, že naberá veľmi dobrú formu, možno aj prekoná tie svoje čísla z Ballon d'Or sezóny, by the way. Fakt sa v posledných mesiacoch rozbehol, aktuálne je fakt, že veľmi dobrým futbalistom. Uvidíme, ako sa mu bude dariť do konca sezóny, ale tak o futbalových kvalitách Viniho aktuálne nemusíme nejako pochybovať, ale ten rebuild je niečo, čo bude fakt zaujímavé a tým, že Vinicius podpíše nový kontrakt, tak ako Endrick Krajan, hoci mu asi fandí a je pre neho možno aj Vinicius vzor, tak sa asi veľmi nepoteší, pretože podpis Vinicia má aj veľký vplyv na minutáž tohto chlapca, ktorému sa mimochodom akože v Lyone, povedal by som, celkom solidne aj darí, akože má tam pomerne veľmi dobré čísla. Možno fanúšikov Realu Madrid poteším alebo sklamem tým, že Endrick dosť často nastupuje aj na pravom krídle, tak možno nejaká nádej, že uvidia Vinicia, Mbappého a aj Endricka. Na druhej strane, ak to tak trošku uvažuje, tak vie, že na pravej strane je tam poriadny pretlak, tak uvidíme, ako to dopadne s Endrickom, ale podpísanie nového kontraktu Viniciom mu určite situáciu sťaží. Samozrejme stále nevieme, koľko bude zarábať, na ako dlho je ten kontrakt, kto bude trénerom Realu Madrid, aj tam dáme ešte taký maličký otáznik, ale ako som už povedal, celý rebuild sa bude točiť okolo dvojice Vinicius a Mbappé, ktorí majú neohrozenú pozíciu. Myslím, že každý manažer sa už poučil, že aj Vinicius má neohrozenú pozíciu, že s ním treba rátať, že musí hrávať, nech to stojí, čo to stojí. Čiže keďže máme vyriešenú situáciu s Viniciom, na hrote máme jasne Mbappého, tak sa môžeme podľa mňa baviť o 3 posilách pre Real Madrid. Všetky budú nesmierne kľúčové. Jednou posilou je stoper, budem rozoberať teda či pravák alebo ľavák. Ďalšou posilou je stredný záložník, či už teda na 6 alebo na 8. A
A ako vidíte, mám tam aj Nika Paza ako nejaká alternatíva na ofenzívneho záložníka, respektíve na také pravé falošné krídlo typu Arda Güler. Vieme, že Niko Paz je na tom zozname veľmi vysoko, vieme, že Real Madrid má kontrolu nad jeho budúcnosťou. Teoreticky sa stále môže udiať to, že Real Madrid ešte odloží toho Paza na jednu sezónu, komu bojuje o Ligu majstrov, tak možno ho budú chcieť vidieť aj tam, ale vo všeobecnosti sa ráta s tým, že Paz príde toto leto. Uvidíme, ako to dopadne, ale očakáva sa to. To sú nejaké 3 kľúčové posily, ktoré musí riešiť Real Madrid v rámci ďalšej sezóny, alebo dobre, poviem to, 2 posily plus Niko Paz a začnem práve obrancom. Ak sa pozrieme na stopérov Realu Madrid, tak sa všetci zhodneme, že je to určite slabina mužstva. Ten klub tam má veľa hráčov, ktorí sú už nejako na hranici s vekom, trápia ich zranenia a toho stopéra potrebujeme. Hoci Hausen prišiel minulé leto, stále je to mladý futbalista, ktorý ešte sa musí výrazným spôsobom zlepšovať, ideálne po boku nejakého skúseného hráča, ktorým by samozrejme mohol byť Rudiger, mohol by byť ním aj Militao, ale buďme úprimní, Militao trápia extrémne zranenia, Rudiger mladší už nebude a stále nemá podpísaný kontrakt. Takže máme tam vlastne Hausena, máme tam teoreticky Militao, máme tam Asensia, ktorého asi nechceme mať ako tú prvú alebo druhú možnosť a máme tam veľký otáznik aj nad budúcnosťou Rudigera. Ak sa pozrieme na stopérov pravákov, že budeme riešiť stopér vedľa Hausena, tak určite nám tu padne napríklad meno ako Konaté, ktorý je zdarma, aj keď Real Madrid povedal, že ho nechce, ale Konaté stále možnosť, stále nepodpísal nový kontrakt. Padne nám tam Romero, ktorého asi fanúšikovia Realu Madrid nebudú chcieť, ale tak stoper je to podľa mňa veľmi dobrý, tak trošku prepnutý, ale veľmi dobrý. Vuškovič je obrovský talent, ale tak je to 19-ročný borec, jeho asi vedľa Hausena hrať nechcete. Gehy už je v City, Upamecano podpísal nový kontrakt a Saliba taktiež podpísal nový kontrakt. Čiže z tých stopérov pravákov vidíme, že tam možno nie je až taký lákavý výber, ak sa bavíme o nejakých skúsených hráčov, ktorí majú skúsenosti s tým top futbalom. Na tom ľavom stopérovi je tá situácia, trošku by som povedal, lepšia. Máme tam Bastoniho, ktorý sa spája s Barcelonou, to neznamená, že nemôže nakoniec skončiť v Reále Madrid. Máme tam Van de Veena, máme tam Schlotterbecka, Murillo je taktiež veľmi dobrý stopér, hoci áno, vek iba 23 rokov, takže je niekde na úrovni toho Diomandého zo Sportingu. No a máme tam ešte Lukebu, povedzme, ako taktiež toho mladšieho. Neviem, či toto je úplne cesta, ktorou bude chcieť ísť Real Madrid, aj keď vieme, že ňou často chodí, ale otázka, že teda, či chceš toho stopéra vedľa Hausena, že toho Militao budeš brať už trošku s rezervou, alebo to chceš práve naopak, že stále veríš Militaovi, s Hausenom rátaš, ale a bereš toho ľaváka. Čiže tu máš tie varianty, či teda ľavák alebo pravák. Už som o tých možnostiach nejako povedal. Bastoni, Schlotterbeck, ako tí ľaváci, to sú tie top mená, aj keď aktuálne to vyzerá tak, že Schlotterbeck ostane v Dortmunde a Bastoni pôjde do Barcelony, ale nemusíme to ešte úplne zatracovať. Napravo, ako som povedal, Konaté zdarma, lákavá možnosť, Romero za dobré peniaze bude zrejme k dispozícii a podľa bulváru sa o neho zaujíma Barcelona, Real a Atletico. Je to iba samozrejme bulvár, ale stoper jednoznačne musí prísť. Či už teda ľavák alebo pravák, pretože fakt stabilita obrany Realu Madrid nefunguje. Ak sa pozrieme na tie staré historické časy, tak mali sme tam Pepe Ramos, mali sme tam Varane Ramos, samozrejme v kombinácii ešte vždycky s nejakým Načom alebo nejakým iným stopérom, ale vždycky stopéri musia byť ten prvok, ktorý je v tom mužstve relatívne stabilný s nejakou adekvátnou, normálnou rotáciou, ale nemusíš ich tam rotovať každý druhý zápas a to sa v Reále Madrid deje. Takže ideálne nejaký 25 rokov plus stoper s top skúsenosťami by podľa môjho názoru
extrémne fitol do Realu Madrid. A keď sa nebudeme fixovať iba na vek, tak aspoň nech to je borec, ktorý má odohrané v tých top súťažiach už nejaký ten čas a nie, že vystrelil iba včera niekedy po obede. Stoper jednoznačne top priorita pre Real Madrid. Môžete mi napísať, koho tam máte vy ako vášho vysnívaného stopera. Ja si myslím, že Bastoni, Schlotterbeck by mohli byť na tom zozname veľmi vysoko. No a tá druhá pozícia, ktorú som vypichol, je určite stredný záložník. Viem, že fanúšikovia Realu Madrid o Rodrim nechcú ani počuť, ale tak je to meno, ktoré sa aktuálne rieši v Reále Madrid. Rovnako sa rieši Enzo Fernández, ktorý veľmi akože láka Florentina Pereza na to, aby si po neho prišiel. Ak si dáme do porovnávačky či už Rodriho alebo Enza Fernandesa, tak zistíme, že čo sa týka tej kreativity, čo sa týka tých hĺbkových prihrávok, tak sú určite ďaleko pred hráčmi Realu Madrid. Dovolil som si ich porovnať teda so 6 a 8 Los Blancos. Vidíme, že Enzo Fernández je z tejto petice najkreatívnejší futbalista, často hrával aj na desiatke v Chelsea. Dáva to asi nejaký zmysel. Tým druhým najkreatívnejším je Bellingham, ktorý taktiež hráva na tej vyššej pozícii, ale v tesnom závese je Rodri, ktorý práve hráva až na šestke a vidíme, že v key passes sa vyrovnáva Bellinghamovi, dáva akože dvakrát viac kľúčových prihrávok ako tá šestka Realu Madrid Tchouaméni a Valverde je niekde medzi, ako nie ten úplne kreatívny futbalista. Vieme, že Valverde je skôr tá behavá osmička, gólový krídelník, záplata na pravého beka a tak ďalej. Nech to už ale dopadne akokoľvek, nech príde šestka, nemusíme sa úplne akože stotožňovať s tým, že to bude Rodri. Tak ak vyriešime nejakú defenzívu takto, že toto je solidné, šestka. Hej, dal som to, že Rodri type player, to znamená hráč, ktorý hrá na šestke, vyhráva súboje a tvorí hru z hĺbky poľa. Toto je nejaká tá varianta, ktorá by tam teda mohla byť pre Real Madrid. Je tam strašne veľa mien, treba sa v tom trošku zorientovať, ale máme tu šestku, máme Tchouaméniho, Valverdeho na tom pravom záložníkovi vystreľuje do pravého krídla, zároveň pomáha Trentovi brániť. Veľmi dôležitá pozícia. Dal som tam ako alternatívy za neho Pitárča, teoreticky Kamavingu, skôr asi ten Pitárč, Kamavinga neviem, či má nejakú budúcnosť a on skôr na tej ľavej strane, ale Kamavinga tiež schopný teda nejako zaskakovať a pomáhať v tej defenzíve. Pitárčo taktiež asi zvládne. Nie sú to hráči na úrovni Valverdeho, ale mne sa páči tá pravá linka Valverde-Trent. No a potom samozrejme Bellingham ako ten wonderboy, ako ten hráč, ktorý taktiež má veľmi silnú pozíciu v Reále Madrid. Vidíme alternatívy v podobe Gillera, Paza, ktorí teda môžu alternovať aj na pravom krídle, kde samozrejme máme ešte Mastantuona, Brahima, Rodriga, teoreticky Endrika. Tých hráčov je tam hrozne veľa. Ale toto je ten scenár, že Tchouaméniho posadíš, privezieš level hráča Rodri a ten ti dá to, čo ti aktuálne teda chýba. To je prvá varianta. Druhá varianta je tá, že teda hráš Tchouaméniho, máš tam nejaké alternatívy za neho, že Valverde v double pivote, Kamavinga, ale nemáš tam úplne, že takú tú echt šestku alternatívu, ale berme, že teda chceš priviesť tú osmičku a Rodri type player ti nevyšiel. Tým pádom tam ťažko nájdeš miesto na to, aby si tam mal aj Valverdeho, aj Bellinghama. Tým pádom Valverdeho dávam na to práve krídlo, respektíve pravého záložníka, čím ale dosť výrazným spôsobom znižuje minuty pre Gillera, Paza, Franka, Endrika a Rodriga, aj keď možno niektorý z tých hráčov pôjde na hosťovanie, hovorí sa hlavne o Frankovi. No a na tom druhom záložníkovi máš opäť toho Bellinghama ako toho top hráča, ktorého teda chceš. A za neho samozrejme alternuje Giller, Pas prioritne, ale môže tam alternovať aj ten Valverde, že tam budeš mať aj Valverdeho, aj tú novú osmičku. Hej? Tak či onak, ako vidíte, celé sa to točí o tom, že musíš niekoho obetovať. Musíš obetovať Tchouaméniho, musíš obetovať možno minúty tých mladých, talentovaných futbalistov, ale ak chceš priniesť do Realu Madrid
nového záložníka niekto bude určite trpieť na minúty, respektíve stratí tú svoju výsostnú pozíciu a nevyrieši sa to tým, že odíde Kamavinga. Takže ak príde 6, schytá to Tchouaméni, ak príde 8, schytá to Valverde, respektíve ak teda berieme, že Valverde má aktuálne top formu a bude v nej pokračovať, tak to schytajú minúty nejakého mladého, talentovaného futbalistu. Güler, Paz, Franco, Endrick a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto je podstata toho videa, toto je podstata toho rebuildu, že Real Madrid musí urobiť veľké rozhodnutie a musí si nejako vyriešiť to, že ako ten rebuild zálohy idú urobiť. Pretože rebuild obrany nie je až tak náročný. Zbaví sa Alabu, zbaví sa Rudigera a ideš. Bez problému. Tam nemáš čo riešiť. Nie je to ťažká voľba. Ale tu máš tú voľbu možno trošku ťažšiu, že budeš musieť uprednostiť niekoho pred záujmom klubu. Pretože Vinicius, Mbappé ti tie miesta berú, len veľmi ťažko ti Güler odohrá nejaké minútky na ľavej strane, Paz na ľavej strane, aj keby si ich tam hodil, že tak hrajte, kde pravidelne teda nehráte, Vinicius a Mbappé majú ten status, že prakticky skoro ani nestriedajú. To je veľmi malá minúta, ktorá nemôže uspokojiť tak talentovaných hráčov. Tým pádom tam máme pozície iba na pravom krídle, na 8, na 10, kde vieme tých hráčov nejako zakomponovať, ale určite sa nevieme zavďačiť každému futbalistovi. Takže to je obrovský rebuild, obrovská výzva, ktorá stojí pred Realom Madrid. Ja som sa ešte skúšal nejako tam natrepať aj všetkých tých ostatných futbalistov. Toto je ešte varianta, že necháš si Tchouaméniho, Valverdeho dáš na pravého záložníka, Bellinghama dáš na falošnú 9, kde už niekedy hrával a privedieš tú 8, tú posilu. Aj to má samozrejme nejaké minusy. Na Diamant akože už sa veľa nehrá. Naposledy si spomeniem, že teda Liverpool tam nastúpil s nejakým 4-2-2-2, ale dáva to pre nich zmysel, ale nie je to veľmi už populárne rozostavenie. V Reále Madrid by samozrejme dávalo zmysel. Mali by tam Tchouaméniho, Valverdeho posilu na 8 na tej ľavej strane, Bellinghama na 10. Stále platí, že Güler, Paz, Franco veľmi náročná minutáž, ale tak možno si vieme predstaviť, že by Güler hral na 8, že by niekto zaalternoval za Valverdeho, ale zabiješ určite akože Endricka, zabiješ všetkých tých, Rodriga a podobne, ale toto je ešte nejaká varianta, ktorá mi príde, že celkom taká, že zjazdná, že si povieš, tak využijem Gülera, Paza na tej 10, možno aj miesto Valverdeho, zároveň Valverde má jasnú pozíciu, ale však rotácia nejaká a vieš priniesť aj tú 9 a možno vyťažíš najviac z Bellinghama práve na tej falošnej 9. Ďalšia vec je tá, že ako to bude fungovať, pretože ty musíš od Trenta proste, aby závodil, aby držal tú lineu, zvládne to samozrejme aj Valverde z toho pravého záložníka. Ten Mbappé sa ti bude nejako tlačiť do stredu, môžu si tam zavadzať s Bellinghamom, vieme, že aj Vini sa tlačí do stredu. Či toto bude to optimálne, myslím na ihrisku, ako to vyzerať, to neviem. To by trebalo vyskúšať, ale určite by to bol asi taký najlepší kompromis, ako tých hráčov nejako akože uspokojiť. Aj keď opäť otázka, či bude s týmto Endrick spokojný, že sedí za Vinim a sedí za Mbappém, ktorí majú tú pozíciu fakt, že neotrasiteľnú v Reále Madrid, ale predsa len boli by to dve pozície a asi by mu to mohlo, aspoň v tej prvej sezóne, nejako stačiť. Či to bude stačiť Gülerovi, Pazovi, Frankovi, tak to už neviem, ale to je ten squad building Reálu Madrid. Takže tu som ešte fakt našiel nejaké riešenie, že nechceme toho Rodriho, chceme Tchouaméniho, tak Diamant by mohol byť riešením pre nového manažéra Realu Madrid alebo pre Arbelov. Napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte, ako by ste sa rozhodli vy, pre akého stopéra a pre akého záložníka. Či by ste šli do tej 6 a obetovali Tchouaméniho, alebo do 8 a obetovali zrejme minutáž niektorého z mladíkov. Píšte, komentujte, lajkujte. Toto rozostavenie sa bude ale určite každému fanúšikovi Realu Madrid páčiť. Čaute.